Moja kolegynka Janka do dnešnej relácie priniesla svetlo. Áno, budeme si vyrábať sviečky. Toto nádheru si ty urobila. Áno, ale je to veľmi ľahké, čiže to zvládnu aj naši diváci. A môžeme Janka si to... je skromná, áno, áno. Môžeme si to vyrobiť z včelieho vosku, teda budeme dnes vyrábať, ale existujú aj iné druhy voskov, ako tento biely. A nalámeme si to na malé kúsky, túto medzistenku. A vo vodnom kúpeli to rozpustíme. Vo vodnom kúpeli, pre tých, čo náhodou nevedia, čo je vodný kúpeľ, tak to sú prosím pekne dve nádobky, jedna v druhej, jedna menšia, jedna väčšia a v tej väčšej aj voda. Čiže vodu zohrievame, prežili sme. Dobre. Rozvoniavajú tu včeličky. Áno, to je z včelieho obchodu. A je taký tmavý, ale nájdete ho asi aj v takej krajšej žltej podobe. My sme takýto zohnali iba. No a potrebujeme nejaké knoty. To sa dá tiež asi niekde kúpiť. Áno, tiež sa dajú v tých včelárskych potrebách niekedy kúpiť, alebo potom v akýchkoľvek kreatívnych potrebách a spolu s takýmito plieškami, cez ktorých si vlastne ten knot prevlečieme teraz. A tie sviečky, ktoré tu máme vystavené, ktoré si už predtým predpripravila, majú taký nádherný tvar, takže typujem, že táto silikonová nádoba zrejme na koláče ti poslúžila. Áno, áno, to mám z drogérie, ale však kdekoľvek nájdete. A bude to dobre robiť do skla, tú sviečku, alebo potom do nejakej silikonovej formy, lebo plastová by sa možno roztopila. Jasné. Každopádne do všetkých tých nádob treba pripevniť knôt, takže távnou pištoľou si prilepíme knôt na spod nádoby, v ktorej to robíme. A ja si to teraz dám takto na bok. Potom vám povieme prečo. A tu sme si pripravili aj jednu nástred. Budeme potrebovať aj ceruzku alebo farbičku, aby sme si ten knôt... nezatopili. Áno, presne, podržali. A môžeme nalievať vosk. Skôr ako ten vosk úplne zatuhne, tak by sme si tie sviece mohli vyzdobiť, aby sa nám to tam nejakým spôsobom prilepilo. Áno. Je ale dôležité, aby sa nám nechytilo potom to, čo si s tým vyzdobíme. Aha, tak preto ten jeden knot nemáme áno, v strede. Preto ten jeden knot máme na boku a budeme si zdobiť túto časť. A tu si tak opatrne vyzdobíme len okolie, aby sa to nie... Však v najhoršom prípade tá svieca môže slúžiť ako dekoračný objekt. Áno. Tak ideme na to. Tak sviece vyzerajú, že sú zatuhnuté, tak poďme na to. No, krásne. Tak takúto sviečočku môžete niekomu darovať, alebo pochopiteľne môžete ju použiť v najbližších dňoch, keď budeme myslieť na našich drahých zosnulých. A teda nemusíme používať iba silikonové formy, ale môžeme použiť aj sklo. Áno, aj sklo. A môžete si ho ozdobiť zvonka, aby sa vám práve nechytila ten kvietok sušený alebo čokoľvek, čo ste si tam dali. A môžete si to nalepiť nálepku, alebo teda takto. Krásny citátik. Takže nech nám svetlo svieti. Tak pre zmenu Paľko urobil takýto krížik. Ukážeš nám ako? Áno, veľmi rád. Je to veľmi jednoduché. Naozaj sa to dá celé urobiť doma handmade. Stačí možno pri čistení záhrady alebo na nejakej prechádzke, ak si nazbierate nejaké konáriky a tie si napílite na dlhšie a kratšie kúsky. Tak ako na to? Najskôr si spravíme stred. Aby sa nám to ľahšie viazalo, tak si predpripravíme dva takéto špagátiky, ktoré si položíme hore a dole. A na tie špagátiky, najskôr z týchto dlhších paličiek, si vytvoríme takú súvislú skupinu. Špagátiky sú provizorné, tie budeme ešte nahrádzať, ale to len preto, aby nám to zatiaľ držalo pokope. Poprosím ťa ešte dva kúsky. Teraz budeme robiť to priečné rameno. Takže ti ešte poprosím, zľava a zprava si predpripravíme. Tak a tu je taká špecialitka, že dáme si do stredu už
predpripravenú túto hrubú časť a sem na tieto boky budeme vkladať kratšie kúsky. Tam odporúčam použiť aj tavnú pištoľ, aby nám to neprepadávalo hore a dole. Keď sa nám tieto boky takto dvihli, teraz ich môžeme prekryť zasa dlhšími drievkami a potom znova z boku zviazať. No, aby to zviazanie bolo krajšie, tak mne sa páči takéto prírodné liko. Takže teraz všetky tie štyri strany ešte raz previažeme pokojne aj viacerými vrstvami toho lika. A ešte by sme si to mohli nejako pekne vyzdobiť, že? Tak pochopiteľne jeseň nám ponúka množstvo krásnych materiálov, či šípky, či gaštany, alebo tu máme aj takéto pekné plody platanov, alebo nejakú zeleň, takže tvorivosti a fantázii sa medze nekladú. Krásne na tom je to, že symbol kríža akoby prinesie plody a zakvitne. Že aj tá bolesť a smútok, ktorú možno pri navšteve cintorína prežívame, má aj svoju krásnu, farebnú, voňavú príchuť. Priatelia, ruku na srdce. Najčastejšie si naše príbytky vyzdobujeme na Vianoce a na Veľkú noc. Ale v cirkevnom roku je tých príležitostí oveľa viac. Anička, vítaj medzi nami. Ďakujem. Darovala si nám takéto nádherné girlandy plné svetcov. Blíži sa nám Sviatok všetkých svätých a pamiatka zosnulých. A napadlo mi, keďže je to sviatok, kde oslavuje celé nebo, čo nesmie chýbať pri každej veľkej oslave? Girlanda. Výzdoba krásna. Výzdoba. No. Tak si môžeme vystobiť príbytky s obrázkami svätých, ktoré máme plné knižočky, čo sme podostávali pri rôznych príležitostiach, primície a tak ďalej. A využiť to, vyzdobiť si príbytok a... Takže všetko, čo vypadáva z modlitebnej knižky počas svätej omše, tentokrát môžeme využiť na celý november. Ale môžeme si vyrobiť girlandu aj z našich z fotografií našich verných zosnulých, na ktorých si budeme spomínať. Hneď deň po 2. novembra. Tak... Aby sme sa za nich aj modliť mohli. Nech tú svetosť čo najrychlejšie dosiahnu, pravda? Tak ako som sa inšpirovala v Mexiku, kde robia ofrendy so svojimi príbuznými, ktorí už sú zosnuli s fotkami, tak aj my si vyložme, opražme tie staré fotky a aj možno kde sme my spoločne na tých fotkách, že sme však cirkev putujúca, trpiaca, prepojení, navzájom sa môžeme modliť teraz za duše vočistí. Celých tých 9 dní po tomto sviatku, tak môžeme si to na jednu girlandu všetkých svätých a na druhú girlandu si dáme zosnulých. Áno, vidím, že na tých fotografiách si niekedy aj ty so svojimi starými rodičmi, že áno, niektorí nás áno. Už predišli, takže je to taká krásna spomienka. Na girlandu potrebujeme niečo, čo to bude držať, takže typujem nejaký špagát. Základ špagát, akákoľvek pevná šnúrka, môže byť aj na prádlo, štipčeky a čokoľvek doma nájdete, stuhy, zvyšek stuh, možno jesenné ozdoby, drievka, kvietky papierové, naozaj medze sa, fantázia sa medze A veľmi kľúčové makronky. Anička nám doniesla pre náš štáb takéto nádherné ručne robené makronky. To niekedy ťa pozveme aj do nejakej kuchárskej rubriky. Dokonca tvoja cérenka nám vyrobila takýto parádny fotoaparát. Kúkajte tu, pozrite sa. Normálne, že akože cváknem a tu aj akože je vidno, čo som odfotil. Takže ďakujeme. Celá vaša rodina je prudko, tvorivo, kreatívna. No, poďme mi ku girlande teda. Tak naťahujeme špagát.
Natiahneme si špagátik. No, tak naša girlanda hotová, ja si ju cvaknem a ideme na ďalší nápad. Girlandy visia, ale čo by to bola oslava, keby sme si nádherne neprestreli aj stôl. Takže Anička, pokračuj a preháňaj. No doslovne. Ano. Môžeme použiť toaletný papier. Tak dokonca, môžeme tou tekvicou začať? Začneme. Lebo to naozaj vyzerá ako tieto krásne ozdobné tekvičky. Začneme tekvicou. Čo máme všetci doma? Toaletný, môže byť vrecovina, môže byť akýkoľvek úterák, oranžový, čokoľvek. Textil. Naozaj, textil, akýkoľvek. Zabalíme toaletný, dozdobíme, máme tekvicu. Ideš na to. No a stačí to potom položiť na nejaký krásny tanier a ešte okolo dať nejaké drobnosti, či už živé, alebo nejaké umelé. Šípky, fazulka, všetko, čo máme doma. Krásne, kúkaj, tu ti chýba takáto oranžová. No ale mňa zaujíma túto ten obal na servítku. Môžem to takto si dovoliť? Samozrejme. To je takýto nejaký krásny šulec, do ktorého sa dá vložiť potom akože servítka. Akúkoľvek obyčajnú servítku si môžeme ozdobiť, tak zvýnimočniť obed, že rolka z toaletného papiera. Odstrihneme si dĺžku, ktorú potrebujeme, obtočíme špagátom, dozdobíme, čo nám príroda dala, čo máme doma. Hotovo. Rolka z toaletného papiera mizne pod nanosmi špagátu a ešte pridáme nejakú dekoráciu. Veríme, že sme vás inšpirovali a budeme ešte radšej, ak vy inšpirujete nás. Čokoľvek, čo vyrobíte z našich nápadov, alebo nám pošlete nejaký nápad svoj na adresu, ktorú vidíte na televíznych obrazovkách tvorivo@tvlux.sk. Raz určite použijeme a zverejníme aj ten váš nápad. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Aničke a myslím, že vďaka nej sa oveľa viac tešíme na Sviatok všetkých svätých a spomienku na našich verných zosnulých.